sa rozumieme, Ninja Sit 5 ačmeho nového vydania hru Prince of Persia z 2008. Mesiac. Zasratý mesiac trvalo, kým som zozbieral 340 semienok. Dobre, dajme tomu, že ešte aj zoberme do úvahy, že to trvalo aj na základe toho, že sa mi to nechcelo hrať. Medzi tým som hral hry, ktoré ma viac bavili ako táto hra. A keď túto hru prejdem, tak si to napíšem do životopisu. Že môžeme si vybrať z týchto dvoch. Mám dovolení vstoupit na pole hojnosti v městě světla a královském paláci. To nám dovolí vstoupit na pole hojnosti v citadele a v údolí. To nám dovolí vstoupit na pole hojnosti v městě světla a královském paláci. Okay. Čo je tohle? Už vieme levitovať, skákať, respektíve robiť dlhší wallride, čo je toto? WTF? No a teraz sa budeme hrať na Spidermana. I guess. Ty vole, a ešte to dá aj taký zvuk, jak v Spider-Manovi, keď proste dá zo seba tú pavučinu. Sranda. OK. Nemôžeš tam neprestať padať, co? Čeho si žádám? A kdo bys měl přát? Vydej, co je mé. Byla smrtvá? Ano. Ano? Byla jsem, teď už ne, tak proč na tom záleží? Pokoušela jsem se dostat na pole hojnosti. A umřela si. Ano, pole hojnosti selhala již předtím, než můj otec strom rozetnul. No, pak je to v pořádku. Na stromu nezáleželo. Můj otec už porušil Ahrimanův zámek. Porušil ho, aby mě vrátil zpět. Nikdy by to neudělal, byl to ten zármutek, by... Sorry, princ, hovoril si to potichu a Ahriman to nepočul, čiže sorry. Z tvojho plánu nič nebude. Čiže čo máme odomknuté? Královské zahrady, královský palác, a ja mám zozbierať ďalších 200 semienok. Ako ja veľmi rád mám túto zasratú hru. Pochybujem, že to bude možné, ale pokiaľ... Počkaj. Prečo sa môžem teleportovať? Nechcem byť zlý. Elika, vážne? Aha, čiže ja mám ísť do pola hojnosti, aby som sa mohol teleportovať do pola hojnosti. Chápem to správne? Berem to ako áno. Jasné. Proste ja sa tam nemôžem teleportovať, lebo to pole nie je vyliečené. Veľká, ja ťa varujem, pokiaľ ma navázaš zase naspäť do toho chrámu, tak ťa zabijem.
a mŕtve telo pošlem tvojmu otcovi, ktorého tiež zabijem. Ja nie, to sa vraciam naspäť do chrámu. Do chrámu sa lze teleportovať pouze z vylečené zemne, nebo z jakéhokoliv iného vylečeného pole hojnosti. Sorry, ja som myslel, že my sme v nevyliečenom poli hojnosti, tak sa ospravedlňujem, sorry. V tejto hre je beže. OK. Aby som to správne pochopil a úplne nemal chuť zabiť úplne všetko v tejto skurvenej hre. Kam máme ísť, aby pani princeznička bola spokojná? Kudy sa vydám? Své schopnosti, když tě otec přivedl zpět? Pořád chceš kouzlit? Musíš jenom umřít a ohrozit celý svět. Pak tyhle věci zvládneš. To není tvoje. To nic nemění. Já myslel, že uzdravení těch polí ho tam udrží. Musíme jich prostě uzdravit více. Ahriman sílí. Chrám slavný. I když jsme vyléčili všechna pole hojnosti? Musíme je vyléčit všechna. Dokud to nezvládneme, do té doby může utéct. Kdy jsi začala takhle sportovat? Viděl jsi, v jakém stavu království je. Je nádherné, ale není to město, které by ti dovolovalo polevit. Myslel jsem, že to je jen legenda. Já myslela, že u toho zůstali. Takže předtím, než to tu Ahriman převzal, tady bylo město? Když bohové byli ještě mladí, i Ahriman je pořádal toho nejlepší. Byla to lidská nedbalost, která způsobila, že se z města stalo. Jen s tím. Obsadit město, to musela být ale bitva. Město padlo během hodin. Ahrimanova moc, alchymistovy stroje. Pouze na Ormazdu přímý zásah, kterou město vyslovilo. Kolik těch úrodných polí tu je? Divné, že jsem o tomhle místě neslyšel. Tajemství bylo dobře střeženo. Bez té vrstvy nákazy, chápu, proč jsem tu chtěla zůstat. Není to daleko, vydrž. Dáme si pauzu? Jestli chceš vidět svět poblehnout nákazy. Tady je tolik možností, jak se nechat zabít. Až umřu, chci OK, aby jsme se nedostali do úplného vrcholu kokotismu. Snažím se raději nevyslí. Já se chcem dostat sem, lenže já se sem nemůžem dostat, lebo... Zkusme se z toho dostat... No však z vylečenej krajiny. Je to dlouhá cesta. Povídej. Aha. Já se mám dostat vlastně z vylečenej krajiny do vylečenej krajiny. Budu potřebovat nové boty. Aha. Piče. OK, už sme sa pochopili. Nie. Tu som bol doslova pred chvíľou, keď som zozbíral posledné zasraté semienka energie, alebo čo to vlastne zbíram za sračky. Keď to tam nedoskočím. Doskočím. OK, keďže ja som z toho úplne v ryti a ty si tu kedysi bývala. Môžeš mi prosím ťa povedať skurvenú cestu? Ty počkaj, že si to mám označiť na mape?
Ja sa fakt poserem, pokiaľ som si to mal celý čas, počas celej tejto zasratej hry iba označovať na mape, aby som vedel, kam sa mám dostať. Výborne, použi svoj Disney obláčik. Alebo prskavku, alebo svetelnú žiaru, neviem ako by som to nazval. Je môj obľúbený ropný kamaráti. Dobre, keď sa mám krydia, tak nemám po ňom posílať Eliku. Kurva, a keď som ho vykrýval, tak ten čurák ma sundal. Ja mal som dať asi Ečko. Ja sa v tomto doteraz nevyznám, ja som z tohto doteraz úplne v piči. Dobre, tak sme to skúsili. Idi do piče. Konečne instakill, čau. Skús to povedať. Veď za to. Je taká optimistická nákaza. Kurva, aká mám misku, Aha. Princ, neser ma. Ja by som bol radšej, keby si... Ďakujem. Do akvaparku. Jej, prvé tlačítko, ktoré som objavil okrem tutoriálu. Jej, dáka. Toto poznám. Čiže rýchlo utekať, aby ma nezabilo. Nezabil a budeme v pohode. Not exactly. Asi sme našli další spôsob, jak se nechat zabít. Copak to nikdy neskončí? Ne, dokud nebude Ahrimane zastaven. Dokud navždy nevyženeme nečisté z tohoto města. To je fakt jak kurva dáka. To si povedali, že... Dobre, chýba nám celkom dáka z 2004. Tak ho jebneme sem do Perského princa z 2008. Počkať. Te chápadla ma chytili. A tak mi to už nespravilo. Tak OK. Ja sa tu točím iba v kruhoch ako jebnutý.
Aha, tak nie. Aspoň, že ma navázva. Tak poď. Tu by nejaký fuck up. Až som to stiskol do piče. Ja si furt pomýlim práve tlačítko myši a R-ko. V tých ikonách sa skrátka nevyznám. Au. A tak to kurva vyzerá ako do háka. Povedal by som, že... ako Dark Souls, lenže... pri Dark Souls... vás zabije šťuchnutie. Elika ide. Elika nejde. Ani ja nejdem. No tak skurví si. Zadeš ma. Ako to je super relika, keď vyzerá úplne, že je mŕtva. Čo sa teraz stalo? To proste neviem, akým spôsobom ma teraz Elika podliezla, ale však OK, nebudem jej to zazlievať. Čo som to čo je ikonka zeleného panáčika, ktorý uteká? Teď ty a ona sa odrazí dozadu. Ďakujem Elika za tvoju úžasnú asistenciu, ktorá je úplne na piču. To je nákaza, no shit, Sherlock. Aha, tak je to Space. Respektíve skok. Chcel by to hlášku z Warrior Within typu začínaš mi nudiť. Je to trochu vyššie. Jebe mu! Čiže som to stiskol... O čo, že by tam bol ten ojeb typu... Budem furt klikať... A zrazu mi tam dá na ponuku iné tlačítko. Aby som ho dorazil, že? Žij, neži, kamo. Áno, Elika ma nejakým zázračným duchovným spôsobom podliezla. Aha, čiže tam boli iba klikanie myši. To keby som... Počkaj, že ja ho mám vlastne niekde iba nahnať. Aha, to mi vlastne ukazovali tí kokoti, že ho mám nahnať proste sem. Au. Ty vole, ako mi dal cez hubu. Táto hra ma ojebáva. Ja bojujem za seba. Poď. Proč?
kamo praskne mi močový skurvený mechúr. Rád by som bol, keby tento skurvený boss fight už konečne skončil. A tu nemám. Ospravedlňujem sa za menšiu pauzu, ale teraz ideš dole. Povedal by som ako Vemola, ale kým toto video vydám, tak bude ďalšie MMA. Jebni ho tam už! Dobre, kam ho mám zajebať? Elika, mohla by si prosiť? To je piča. A však ja ho tam mám dať, nie? Prečo by mi to inak ukazovali? Ona povedala, nemáme mu dovoliť utiesť, lenže ja keď mu... Aha, asi to už vidím. Prosím, nech tá tlačka funguje. Alebo že by mal jednúť do tohto stopu? Nie, on bude okolo toho behať a hrať so mnou peška. Nie, tu ma to zožere. Čo myslíš? Hej, toto si tiež povedali, že toto bude 200 IQ hra, takže to ako Perský princ Piesky času. Na tie skurvené puzzle. Môže mi niekto vysvetliť úplne jednoduchým spôsobom a kľudne aj obrázkami, ako mám poraziť tohto vypíčeného bossa? Aha, on sa vlastne rozpadal a jedine, že by som to do neho furt jebal, on by sa potom rozpadol. Nevydržím. Tá piča furt uskakuje. Proste tá kunda furt odskakuje a tento boss fight bude trvať kurva asi ďalšiu hodinu. On ma úplne jebne. O zem a ty sa ma opýtaš, či som v poriadku. Vážne, Elika, vážne. Aha, lebo ty si priebaná a furt sa musíš oddialovať. To je nekonečný boss fight pre mňa. To piče...
som to nedal zároveň s touchpadom a s myšou. To mám akože využiť quick time eventy, alebo kurva čo? Alebo ho mám nahnať do tej temnoty? A keď je on celý temný, čiže by to bola sračka a paradox. Tak asi nie. Tak asi nie. Väčšinou mám uskočiť, zrazu použiť rukavicu. Tak on už sa rozpadáva. A ja za chvíľu tiež. Držal som R-ko, držal som skurvené R-ko. Čo mu to spravilo? Nič, quick time event sa posral. Že by? Ja nie, on sa boostoval. Skvelo. Čiže tam on má opulu. Kamo, s kým si myslíš, že sa rozprávam, to píš? A to je dosť možné. Kamo, musíš na druhú stranu. No tak. Veľmi mi pomôžeš, keď budeš vzadu. A cesta, kedy ja prežijem. Poď! A ja tejto hre už fakt kurva nerozumiem. A Hariman, čo to dávaš na mňa za úchylou? Tak choď. Zase! Koľko si myslíš, že ja stíham ešte klikať? Oni sú na... Mhm, super. Poď stať ale do piče. Ty to nekončný boss fight, fakt že hej. Elika, môžeš mi pomôcť? Hneď! Ja tiež. Poď! Neverím! Eliko, nechceš si s tým léčením... Do piče! A jdeš tam v hubu. Kámo, asi tam chcípneš.
je pryč. Vy máte na náměstí klec? Samozřejmě. Jak si myslíš, že strašíme naše děti? Buď hodný, nebo půjdeš do klece a Ahriman tě dostane. To jako fakt? Držíme tam zvířata určená na trh, hlupáčku. Až to tu budete opravovat, postavte jich víc. Můžou se hodit. Město je pryč. Už velmi dlouho. Tak, co pak budeš dělat? Právě teď se musíme postarat o přítomnost. A začneme tím, že se dostaneme tamhle. Autosave. A to znamená, že... Vím. Jak to mohl Ormast dovolit? Já myslel, že to neporozumění je součástí celé té víry a Boha. Dělají věci, které nerozumíš. Je to trochu jako randění. OK, Casanova. Budeme to už muset ukončit. Čiže toto už by som to 15. epizódu na Prince of Persia ukončil a Ninja Super 10 sa vám ľúči a Serus.